Tak toto je bomba. Facebook už cenzuruje aj slniečkarov. Výborne ma pobavil Facebook. Na sme sa sťažujú, že zablokoval stránku Pomoc Ukrajine a dokonca zmazali aj reláciu Dybákovej s Hamranom. Cenzory sa potom vyhovárali, že sa pomýlil nejaký automat. Ale sme aj tak vyplakáva. Zakúsili vlastnú medicínu. Tlieskam. Ja len, že už aj cenzorský automat pochopil, že Dybáková je novinársky suterén, Hamran je gauner a stránka Pomoc Ukrajine je rusofóbna. Ďakujeme ctenému automatu, je jediný, kto na chvíľu vo Facebooku dostal rozum. Už to proste nevydržal a vzbúril sa proti slniečkarskej propagande. Statočný to robot. Ale vážne. Čo môže byť vtipnejšie, ako keď americkí korporátni cenzory omylom sekajú aj vlastných. Toto mi urobilo deň. Na sme mi vyčítajú, že ma v Rusku neprijal žiaden politik. Už len vám budem vešať všetko na nos, šaškovia. Bol som prednášať na MGIMO, bodka. Ja len, že všetkých poslancov Ruského parlamentu západniari hodili pod sankčný zoznam, a potom sa čudujú, že sa s nimi nemôžeme oficiálne stretávať. To nevymyslíš. Ale aby ma v kuse neohovárali, že sa stretávam iba s Rusmi, nech sa páči. V Štrásburgu som sa stretol s významným predstaviteľom z USA. Jeden z kľúčových činiteľov z Trumpovho týmu navštívil Európsky parlament a mali sme výborné stretnutie. Ten najdôležitejší odkaz je, že Trumpovské národno-konzervatívne krídlo republikánskej strany chce, aby sa Amerika stiahla z medzinárodných konfliktov a venovala sa sama sebe. To by bolo oslobodenie pre celý svet. Konečne zastavte americký imperializmus, súdruhovia, a robte si doma, čo chcete. Tento americký politik má slovenský pôvod, tak sme sa ozaj dobre porozprávali. Skvelý chlapík možno pôjdem prednášať do Texasu. To by slnečkarov rozpúčilo aj od jedu. Spoločne odmietame progresivizmus, aj keď sa v mnohých veciach nezhodneme, kľúčové je, aby Donald Trump zastavil vojnu proti Rusku, do ktorej nás chcú vtiahnuť liberáli. Preto mu v novembrových voľbách držím palce. Toto je jasný dôkaz, že udržiavame dobré vzťahy na všetky svetové strany. S Rusmi, Američanmi a samozrejme aj s čoraz mocnejšími Číňanmi. Čínsky veľvyslanec na Slovensku je vzácný a múdry človek a ja som rád, že sme mali možnosť sa stretnúť a diskutovať o rozvíjaní spolupráce s komunistickou stranou Číny. A áno, aj tam sa chystám. Mimochodom, z Ruska som dostal správu, že naši študenti na MGIMO sú šterčom hejtov od slniečkarov zo Slovenska. O to viac im ďakujem za ich odvahu. Držte sa, mladí priatelia. Inak, čítali ste? V Moldavsku bolo referendum o Európskej únii. Ráno ešte vyhrávala strana odporcov. A popoludní odrazu zázrakom vyhrávajú podporcovia. Tie náhodičky. Bojujeme, priatelia. Srdečne pozdravujem zo Štrásburgu.